Chlapi, potrebujem feedback od teba. Zapojím. Tá R45, tá BNC konektor, tá nie? To bude Subnet 2? Subnet 2. Upečku, jaký? Colgrate. Ja to pôjde Colgrate, a tu nadáme showrun. VTI. Tu sa pripojíme na telnet. Tuto je telnet, tuto je router. Halo? Počkaj, Hackle? To je nový Cisco. Router Hackle? Router Hackle? Ja tu opekám steak. Počkaj, to není steak, to je steak. Hej, Tome, však to je pokokos pikantné, však ja horím znútra. Jeme. Tá aspoň tie teplo. Tam je iba 4 chili. Papi, Potrebujem feedback od jednej. Chalani, DVDčko, počujte si sa nechcete? To ja som nebyli Fortuna a pýtal 700 eur. Áno, 700 eur si nepýtaj. To ja som Fortuna a pýtal 700 eur. Počkaj, Fortuna musíš takto. Fortuna! Zjedol som 5 kilový steak. Fortuna! Není to žiaden fake. Fortuna! 3D hudbu, jasné, A krajan tanieriak na Silvestra. Ja som Fortuna. Daj to sem. Natancujem ako lobišťa. Sa pozri, aký škaredý ty fake. Tam nevidím nič. Tá zatmenie slnka. Takú baterku zrovna z pásku prilokenú aj Fortuna. A ketchup Heinz ja dám si seba. Tá zatmenie To musí slnka. dám rožek alebo masný chleba. Napal mi to na DVDčko a dám si 20 eur za gramov, čo má sakarín. Je to treba. Čierna pavlica, všetko tu horí. Vedia sa